podľa mňa v tých krajinách, kde sa to akože podarilo, tak mali 3 veci k tomu potrebné. Zákony, ľudí, ktorí boli pripravení to realizovať, a potom ľudí na tých vyšších miestach, politických, dajme tomu, alebo aj tých výkonných, ktorí boli pripravení sa za tých ľudí postaviť. Hej? Čiže to nejako politicky zakryť alebo podporiť. To hierarchicky usporiadané tie organičné v trestnom konaní, vlastne polícia, prokuratúra a potom, keď už to ide na súd, tak vlastne do toho, tam sa tie strany stávajú rovnými a zasahuje do toho súd svojim rozhodovaním. No ako náhle v ktorejkoľvek z týchto zložiek je problém nájsť človeka, ktorý by sa tomu venoval a ktorý by bol pripravený dotiahnuť to do konca, tak proste nepomôže, keď aj v tých zvyšných 2 zložkách takí ľudia sú. A možno by sme sa mohli baviť, ktorá z nich je dôležitejšia. Ja hovorím, všetky 3 sú rovnako dôležité, pretože keď to polícia poriadne není ochotná vyšetrovať, no tak darmo bude nejaký poctivý, odvážny prokurátor alebo sudca, keď nebude mať materiál, s ktorým bude môcť narábať ďalej. Rovnako keď to aj polícia akokoľvek to dobre zdokumentuje a vyšetrí, keď sa nenájde statočný, odvážny, samostatný, nezávislý prokurátor, ktorý to bude pripravený potiahnuť pred súd, tak kde nie je žalobcu, nie je sudcu. A do tretice, keď to aj polícia kvalitne zdokumentuje a vyšetrí, prokurátor to podporí, obžaluje, pokiaľ a treba to aj tomu súdu preukáže, pokiaľ nebude statočný sudca, ktorý bude pripravený to odsúdiť, tak opäť sme sa nikam nedostali a sme na tom úplne rovnako, ako keby celý ten systém bol zlý. Takže toto je podľa mňa príčina. Tých vecí sa na súd nedostalo nič, alebo takmer nič. Čiže je veľmi malá testovacia vzorka, na ktorej by sa to, ako tá kvalita tej súdnej zložky mohla prejaviť. A myslím si, že pod najväčším akože politickým vplyvom, a to je ten problém, ktorý to spôsobuje, že proste tie zložky sú pod politickým vplyvom. Súdy možno najmenej aktuálne, ale polícia je podľa mňa najväčším, lebo na tú má tá výkonná moc najväčší dosah a veľmi priamy a bezprostredný. A samozrejme prokuratúra formálne je nezávislá od výkonnej moci, samostatná, ale vieme, aký boj sa tu zvádzalo o pozíciu generálneho prokurátora pred pár rokmi. Trošku som do neho videl. No a ako nikto ma nepresvedčí o tom, že to bolo len proste pre niekoho modré oči alebo peknú kravatu. Hej. Ako všetko nasvedčuje tomu, že je veľmi pohodlné mať tam človeka, na ktorého mám jeho súkromné telefónne číslo. Veľa ľudí kritizuje to, ako je tá prokuratúra štrukturovaná a ako je vlastne inštitucionálne postavená. A môžeme sa o tom baviť, sú rôzne modely. Tie základné sú prokuratúra versus štátne zastupiteľstvo. A paradoxne štátne zastupiteľstvo je viac závislé od výkonnej moci než naša prokuratúra, hej? Lebo hlavného štátneho zástupcu alebo šéfa štátneho zastupiteľstva menuje priamo minister spravodlivosti v tých modeloch, kde teda funguje štátne zastupiteľstvo. Čiže z hľadiska, keď sa na to pozrieme z hľadiska toho, že kto má lepšie podmienky vytvorené na to, aby mohol byť nezávislý a aby mohol naozaj stíhať toho každého spôsobom padni komu padni, tak ten náš model je asi lepší, pretože naozaj generálny prokurátor je v podstate neodvolateľný, pokiaľ on počas toho svojho funkčného obdobia, pokiaľ naozaj, že niečo vážne nespácha, aj vtedy je neodvolateľný, lebo musí navrhnúť jeho odvolanie parlament. Hej. Bez návrhu parlamentu, čo je v podstate ten návrh sa kreuje politicky, lebo sa o ňom hlasuje, takisto ako o jeho zvolení, tak jednoducho je neodvolateľný. Aj prezident, keby aj chcel odvolať, ho nemôže odvolať bez návrhu parlamentu. Čiže môžeme sa kľudne baviť o tom, že generálny prokurátor je neodvolateľný. A
Samozrejme, on nemôže sám riadiť všetky vyšetrovania, ani by to nebolo dobré, ale tam stačí naozaj, keď na to dohliada. Tam nie sú často písomné pokyny. Hej? To by určite pomohlo, keby akákoľvek intervencia zo strany vyššieho prokurátora smerom k nižšiemu, najmä taká, že niečo neurob. Nestíhaj tohto, zastav. Aby to muselo byť písomné, zdôvodnené. Formálne to tak musí byť, ale neformálne sa často deje to tak, že proste dostane niekto neoficiálne odporúčanie s tým, že skús to nedodržať a skús sa ním neriadiť a uvidíš, čo sa stane. Čiže keby to bolo zdokumentované, prípadne aj nejakým spôsobom odkryté, zverejnené, tak ako ten, kto ten pokyn vydá, by sa musel zodpovedať, že prečo to urobil. Musel by ho zdôvodniť, čo samozrejme už vyžaduje jednak nejakú prácu a jednak potom vyžaduje to aj nejakú pripravenosť sa za to rozhodnutie verejne postaviť. Hej? Že keď bude konfrontovaný s verejnosťou, médiami, že prečo si tak rozhodol, tak aby musel vysvetľovať, že prečo som tak rozhodol. Tak je toho viac. Ale kľúčom je asi to odpolitizovanie toho výberu alebo tej prokuratúry. No a ten momentálny výber je taký, spôsob výberu je taký, že navrhujú poslanci, volia poslanci. Možno by stálo za zamyslenie, aby navrhoval niekto iný. Ide o to, aby lebo keď iba niekto iný by mohol navrhovať, že poslanci vôbec by nemali právo navrhovať, iba voliť, iba hlasovať o návrhoch, ktoré im predloží niekto iný. A dobre, keď akože 2 roky nikoho nevyberú, no tak bude ten post 2 roky neobsadený a nech verejnosti vysvetľujú, že prečo 2 roky neboli schopní niekoho tam zvoliť. Ale ide o to, že keď sa vlastne prizná to právo navrhovať aj napríklad poslancom a ešte niekomu inému, no tak tým moc tomu nepomôžeme byť ústavní sudcovia. Hej? Tých môžu navrhovať aj iné subjekty ako poslanci a predsa vždy vyhrá ten, koho navrhnú poslanci. Hej? Čiže ako keby rozložiť ten proces výberu, aby ten výber má v podstate 3 fázy. Návrh, voľba, vymenovanie. A aby žiadne 2 alebo viac z tých fáz neboli sústredené do rúk jedného subjektu.